Zdravím, ukážeme si, ako fungujú vydané objednávky v rámci braní skladov, ako sa používajú, ako sa konfigurujú, aký je ten správny proces za tým, ako by sa mali používať, alebo respektíve v akých častiach vášho biznisu vám prinesú nejakú výpomoc. Vydané objednávky sú v rámci braní skladu, musíte si to aktivovať v rozšíreniach a keď si ich otvoríte, tak tu vidíte zoznam vašich aktuálnych objednávok. Vy keď to budete mať nové, tak tam žiadne neuvidíte, pretože musíte začať vytvárať. Tento proces je buď manuálny, alebo automatický a my si ho ukážeme. Takže v prvom rade je potreba si to všetko nakonfigurovať. To sa robí v časti upbraní.cz, v sekcii sklad, vydané objednávky. Je tu pár záložiek, ktoré je dobré si prejsť a nakonfigurovať tak, aby najviac ako vyhovalo tomu vašemu procesu. Stavy objednávok sú stavy tých vydaných objednávok. To znamená, to sú stavy, s ktorými vy budete pracovať následne v tých vydaných objednávkach a viete si napríklad značiť, že táto objednávka na IKEA, dajme tomu, je už objednaná, táto je, dajme tomu, v stave výroba a podobne. Toto vám uľahčí ako prehľad nad tým, ktoré objednávky na tých vašich dodávateľov sú v akom stave a vlastne viete potom lepšie odhadnúť ten customer care, kedy ktorá objednávka dorazí. Tak, potom to je sekcia dodávateľe. Tu si treba uvedomiť, že vy, ak máte napojený napríklad ShopTet, tak tam sú nejakí dodávateľia, viete si ich tu týmto tlačítkom nakopírovať k nám. Ak máte napojené nejaké custom riešenia, tak tam zase môžete mať iných dodávateľov a tak. My teda to musíme zjednotiť a zase my máme ako vlastný zoznam dodávateľov, ktorými ďalej pracujeme vo vydaných objednávkach a potom potažmo v príjemkách. Týchto dodávateľov si viete buď vytvárať ručne, alebo nakopírovať z toho e-shopu. Sú nejaké základné nastavenia ako názov ich IČO kvôli párovaniu a prenosu do ERP systému a mená k prepočtu, aby sa to prepočítavalo na prehľade tých vydaných objednávok. Potom sú tu vlastné exporty, k tým potom dojdeme, ale čo je dôležité, sú zdroje nárokov. My podporujeme 3 druhy zdroje nárokov. To sú nároky z e-shopu, to znamená, preberáme napríklad zo ShopTetu alebo z vašeho custom napojeného systému v podstate nároky, ktoré vy tam máte vyplnené. Potom sú tu vlastné nároky, to znamená, viete si nadefinovať stavy objednávok, ktoré vy chcete, že objednávky z nich my bereme do úvahy a objednávame to zboží, ktoré vám chýba. Alebo podľa objednávok expedícií. To si za chvíľu ukážeme. Ja sa zastavím nad tým rozdielom medzi nároky z e-shopu a definovať vlastných nárokov. Nároky z e-shopu si treba uvedomiť, že oni obsahujú aj ako keby nároky napríklad na objednávky, ktoré nie sú zaplatené, pretože vy v skutočnosti tú rezerváciu na ten tovar máte, ale nutne to možno nechcete ten tovar ešte objednávať. To znamená, že vo väčšine prípadov budete potrebovať definovať si vlastné stavy pre tie nároky a tu si ich vypísať. Druhá varianta je používať nároky podľa objednávok expedícií. A toto je naša pomerne novinka, kde vy si viete nadefinovať, do akých stavov my vám budeme automaticky prepínať objednávky na základe toho, či vy ich máte alebo nemáte skladom. To si rovno ukážeme, pretože to je dôležitá časť. Je to v sekcii balíč, kde vy v podstate pre každý e-shop, ktorý je k nám zapojený, si definujete, aké sú tzv. Rezervačné stavy, aké sú expedičné stavy a potom definujete pravidlá na presuny medzi nimi. To znamená, že rezervačné stavy sú tie, ktoré vy sa dožadujete toho, aby z nich sa to potom ďalej prepínalo do nejakých expedičných stavov a v podstate vám blokujú aj to zboží, ktoré ako keby vy ktoré má blokujú zboží na sklade. Expedition stavy sú zase tie, ktoré vy považujete už za to, že už sa z nich môže expedovať. Teraz je tu prepínanie, to znamená, vy z tých rezervačných stavov, my vám to automaticky prepneme do expedičného stavu nejakého, ktoré zadefinujete a vtedy, pokiaľ vy to zboží pre tú objednávku máte. Tu si treba uvedomiť jednu vec, že pokiaľ vy máte napríklad iba jeden kus nejakého produktu na sklade a v pondelok vám príde objednávka na ten jeden kus a plus nejaký iný produkt a ten druhý produkt nemáte, tak táto objednávka je v rezervačnom stave a blokuje aj ten jeden kus, ktorý máte. Ak by potom v útorok prišla druhá objednávka len na ten jeden kus produktu, ktorý vy máte, tak tú objednávku my necháme v rezervačnom stave, aj keby teoreticky ste ho mohli expedovať, ale tá
objednávka z pondelka blokuje ten jeden kus a tú druhú objednávku to nepošle do expedície. Toto je práve preto, aby sa zachovala nejaká chronologičnosť tých objednávok a spadali správne do expedície a tým pádom sa navzájom blokujú ten tovar skladom. A vďaka tomuto vy vlastne nemusíte riešiť to, ako ten tovar príde na sklad. To znamená, je jedno, ako ho príjmete, kľudne to môže byť pomocou inventúry, že ho nájdete, alebo to naskladníte nejak bežne, alebo je to vratka a podobne. Ten systém beží každých tuším nejakých 10 minút a prepočítava všetky tie objednávky v týchto stavoch a zisťuje a prepočítava, ktorá objednávka, ktorý produkt blokuje a pustí to do expedície, alebo naopak, za pomoci prepnutí do čekání to aj z expedičných stavov môže naspäť prepnúť do rezervačného stavu. To sa napríklad môže stať vtedy, keď vy pošlete do expedície nejaké objednávky, pretože si myslíte, že ich máte. Picker pôjde po posledný kus, nenájde ho, vyskladníte ten posledný kus, lebo ho nemáte a nejaký iná objednávka, ktorá na to môže čakať, tak za dňu prepne do toho čakacieho stavu, pretože ten zboží proste nie je. Takže k tomu slúži toto. A vy keď si to aktivujete, tak potom v sekcii čakajúce objednávky vy uvidíte tie objednávky, ktoré sú v rezervačných stavoch, vždy vidíte z e-shopu, aké je číslo objednávky a aký je stav tej objednávky. A vlastne vy vidíte, koľko produktov vám chýba do tej objednávky, koľko je to kusov, produkty sú ako unikátne produkty, kusy sú fakt kusy ako počet kusov, a potom koľko je to pokryto tou vydanou objednávkou. Napríklad, tu mám objednávku, kde mi chýba tento produkt, 2 kusy potrebujem, chýbajú 2 kusy, ale je to pokryté nejakou vydanou objednávkou. Ja si na to môžem aj kliknúť a môžem si ju vlastne otvoriť a vidím ju, že keď mi tento tovar dorazí od dodávateľa Nike, tak táto objednávka, ak sa dovtedy niečo nezmení, sa prepne do expedičného stavu a bude pokrytá. Vaším vlastne nejakým cieľom je, aby tu v tomto zozname ste nikde nemali červené body. Pretože to znamená, že vy máte nejakú objednávku, ktorá nie je pokrytá. Napríklad, tu mám objednávku, ktorá potrebuje 2 produkty a jeden produkt z toho je pokrytý vo vydanej objednávke a jeden nie je. Sú to nejakí hasiči 2. To znamená, že vy pravdepodobne tento produkt musíte objednať a dať to do vydanej objednávky, aby sa táto objednávka mohla vyexpedovať. A teraz sa vraciame k tomu, že pokiaľ vy správne nastavíte tieto stavy a správne si nastavíte zdroj tých nárokov v nastavení tých vydaných objednávok, tak to vám bude správne potom generovať celú tú automatizáciu toho, ktoré objednávky idú do expedície, ktoré objednávky idú z expedície naspäť do rezervačných stavov a zároveň aké produkty sa objednávajú. To sa potom obsluhuje zo samotného Braniskladu, to znamená v sklad.brani.cz je sekcia vydané objednávky, keď máte aktívne, kde sú návrhy na objednání. Tu sú produkty, ktoré vy by ste mali objednať, pretože buď to chýba do nejakej objednávky, alebo to dorovnáva do minimálnej zásoby. Ja tu žiadnu nemám vyplnenú, ale pokiaľ by ste ju mali vyplnenú v e-shope, tak to ešte dorovnáva do nej. Pokiaľ vy nechcete toto, tak môžete tú minimálnu zásobu ignorovať a vtedy v podstate uvidíte len produkty, ktoré fakt musíte objednať, pretože na to čakajú nejaké objednávky. Zároveň vy si viete vyfiltrovať samozrejme podľa značky, podľa dodávateľa, či chcete len viditeľné produkty alebo všetky produkty. Prípadne to máme napojené na náš výrobný systém, to znamená, že vy si viete prípadne vyfiltrovať len objednávky, ktoré vy reálne si dokážete vyrobiť, lebo na ňu existuje receptúra a tým pádom si vyrobíte výrobný príkaz. Ale o tom je OK. Takto keď to ja mám, tak ja napríklad tých hasiči 2 a hasiči 1 si chcem objednať, tak ja si ich takto označím a dám, že chcem ich pridať do nejakej objednávky. A teraz, buď to pridávam do existujúcej vydanej objednávky, to znamená, že dajme tomu, ja vďaka tým stavom vidím, že napríklad by som tu mal, dajme tomu, že to bolo z Alzy, tak napríklad tu vidím, že je ešte nová, že to pravdepodobne tá objednávka ešte nie je uzavretá, neposlala sa dodávateľovi, tak by som tam mohol pridať, alebo si môžem vytvoriť úplne novú objednávku. Môžem ju nejako pomenovať, hasická objednávka, a viem si vybrať na akého to dodávateľa, to je dôležité hlavne vtedy, pokiaľ to párujete na nejaký ERP systém.
Prípadne viete vyplniť číslo dokladu, číslo objednávky, predpokladný dátum dodania. Tieto veci sa pravdepodobne najčastejšie budete vyplňovať až potom, keď to objednáte reálne u toho dodávateľa. A to bude nejaká poznámka, napríklad neviem, test z návodu. Vytvoriť. A ostanú mi tam nejaké iné produkty a ďalej vlastne keď robíte to na kupčího, tak vlastne ďalej objednávate ďalšie. Keď si teraz pozriem tú vydanú objednávku, tá je tu, tak si kliknem na ňu. Ja vidím, čo sa objednávalo, dokážem to modifikovať, dokážem si k tomu napísať nejaké poznámky prípadne k tým produktom, ak je to potreba. A ja keď to objednám od toho dodávateľa, tak môžem zmeniť stav z tej objednávky vlastne, alebo môžem aj tu sa upraviť, tak si môžem predpokladaný datum doručenia zmeniť, že asi to príde 10.7., prípadne číslo objednávky, číslo dokladu od toho dodávateľa a podobne, aby sa nám to ľahko vyhľadávalo spätne. Tak ja teraz uložím. Taktiež, keď ja si tu pozriem nejakú vydanú objednávku na nejaký produkt, ktorá je pokrytá, tak vy pokiaľ by ste mali otvorenú nejakú vydanú objednávku, ktorá ako keby pokrýva nejaké, že to už je spočítané, že tie produkty budete potrebovať do iných objednávok, tak tu je stĺpec do objednávek a vy vidíte, že tu ste objednali 5 kusov a z toho 5 kusov ide do objednávok a v podstate 0 kusov je naviac. Keď si to rozkliknete, tak vy vidíte presne, do ktorých objednávok ten tovar ako pôjde. Jo? To znamená, tu vidíte, že to pôjde do týchto, tu vidíte, že to pôjde do tej jednej, ale napríklad tento produkt, tak tam je 6 kusov, 0 ide do objednávok a 6 kusov je navíc. To znamená, toto pôjde čisto iba do zásob ako na váš sklad. Takže takto si ľahko viete aj dohľadať spätne, že keď napríklad vám dodávateľ oznámi, že túto objednávku vám nedokážeme dodať, pretože neviem, volačo, je tam nejaký problém, tak vy okamžite dokážete zistiť rýchlo, OK, tieto objednávky sú v probléme a je potreba to nejakým spôsobom riešiť. A taktiež potom z prehľadu vlastne tých vydaných objednávok, za prvé samozrejme tu viete nejako vyhľadávať, filtrovať a podobne, ale viete aj rýchlo prepínať tie stavy, to znamená, vy viete rýchlo vám to prehnúť, že to je objednané a podobne. Tak, čo sa týka potom ďalej, čo z toho vydanú objednávku, keď ten tovar dorazí, alebo ešte budeme predbiehať, ešte ukážem jednu vec, a to sú exporty. Vy totiž to dokážete súpisku týchto tovaru alebo tých produktov si vyexportovať. Máme tam nejaký základný excelovský export, keď kliknete sem, alebo tu máte vlastné exporty. Tie vlastné exporty si definujete tu, jak je to aj odkaz, kde vlastne potom si zadefinujete, aké stĺpce vy chcete mať v tom exporte, v akom to má byť v formáte, či tam záhlavie alebo nie, a pridávate v podstate stĺpce. Niektoré sú tie, ktoré sú dostupné z našeho systému, niektoré sú vlastne dostupné z dát toho samotného produktu, že napríklad tam chcete mať ISBN a pridávate knížky a podobne. A takto si to dokážete pridávať. A potom vlastne vy z detailu tej vydanej objednávky si to dokážete na kliknutie stiahnuť v tom formáte, ktorý si nadefinujete. A teraz, keď vám to dorazí, tá vydaná objednávka, tak vy ju dokážete takzvané z nej vytvoriť nejakú príjemku, pripojiť na nejakú príjemku. Pripájate to na príjemku, tým tlačítkom pripojiť na príjemku, kde buď si nejakú príjemku vyberete z existujúcich, alebo vytvoríte novú príjemku. To znamená, ja si dám, že je to príjem od dodávateľa, zase tu môžem zadefinovať nejaké data, ale tu dám ten z videonávodu a vytvorím. Tým táto vydaná objednávka je prakticky uzavretá, nejde upravovať ako množstva a podobne, pretože už je napárovaná na príjemku a to už značí, že tento tovar už dorazil v podstate a vy to naskladňujete a to je pokyn pre skladníkov, aby to naskladnili. Skladníci v firmových dokladoch to vidia, to znamená, vidia tu z videonávodu, vidia tú vydanú objednávku, ktorá je na to napárovaná a keď si to otvoria, tak oni aj vidia to očakávané množstvo tých produktov, ktoré by malo doraziť. A oni keď to naskladňujú, či už hromadným naskladením, čo sme nedávno pridali tiež, to znamená, že hromadne dokážete ako keby prijať všetky produkty, alebo po jednom produkte a postupne to naskladňujete, tak vám to v podstate postupne odškrtáva z tých očakávaných kusov, v tomto prípade z 30, a dáva
napríklad do sekcií nad rámec, keď toho viac príde, počet kusov sedí, keď to všetko sedí, alebo je to v sekcii nedostatočný počet kusov v čase, keď vy nemáte ešte prijatý dostatočný počet kusov. Tu je jedna výhoda, vy na jednu takúto príjemku môžete napárovať viacero vydaných objednávok. To znamená, že vy potom, keď si pozrete, tu mám vydané objednávky, tak napríklad táto, tá je zrovna prázdna, napríklad túto môžem pripojiť tiež na tú príjemku. Rozumiem, ktorá to je, aké má číslo. Toto číslo má. Takže ja to pripojím, to číslo som si neskopíroval. Kde je tady? No, tak by som to mal vidieť. To je táto asi. A keď sa na ňu prekliknem, tak už sú tu v podstate tie vydané objednávky dve. To znamená, že vy môžete viacero objednávok dodávateľa napárovať na jednu príjemku z toho dôvodu, že sa stáva dosť pravidelne, že vy objednávate každý deň a potom vám to dodávateľ pošle v jednom balíku. Taktiež to dokážete urobiť spätne, pretože vy takto si viete ľahko skontrolovať, keď ja tu niečo naskladním, napríklad naskladním toto. A naskladním 30 kusov, dám to na nejakú pozícii. Jo. Tak, mám toto taky, tu mám zapnuté šarže. Tak ja keď si otvorím naspäť tú vydanú objednávku, tak ja potom vidím, že koľko som toho prijal. To znamená, že vy vidíte ako keby počet prijatých kusov z tejto vydanej objednávky a vidíte, že tento produkt vôbec nedorazil. To je celkom dôležité z toho dôvodu, že vy potom je na vás, každý s tým funguje nejako inak, buď to zboží objednávať znova u toho dodávateľa, alebo čakáte ďalej, kým ako to niekedy príde, to zboží, hej. Záleží, ak máte dohodu s tým dodávateľom. Vy to každopádne vidíte v prehľade tých vydaných objednávok, že vy tu máte napárovanú síce príjemku, ja by som ju teoreticky mohol aj uzatvoriť. Neviem, ktorá to bola táto, jo. Dám vyhodnotiť a ukončiť. A tým, že ju uzavriem, tak ja vidím, že tá príjemka je v chybe automaticky. Ja som dal tam vlastne to tlačítko ukončiť na tej príjemke. To znamená, že teraz je ona ukončená s chybou, pretože očakávané množstvo tých produktov sa nezhoduje s tým, čo sa reálne prijalo. A vy tu vidíte, že tu sa prijalo len, alebo naskladilo 31 kusov zo 114, ktoré tu mali byť. A je v chybe. A vy dokážete urobiť to, že teraz tu dáte presunúť zbytek a prípadne to viete nejako upraviť, a to sa mi automaticky predznačí, že chcem celý ten produkt. A ja to presuniem buď do nejakej stávajúcej inej vydanej objednávky, alebo chcem vytvoriť úplne novú vydanú objednávku, neviem, napríklad do objednávka toho, čo nedorazilo. To bola Alza, vytvorím a je to, jo? To znamená, vytvorila sa mi nová vydaná objednávka s tým produktom a tým pádom ja to aj vidím, že vlastne tu je to objednávka toho, čo nedorazilo a tu je to tá predošlá. Takže takto dokážete s tými vydanými objednávkami nejakým spôsobom pracovať a nejakým spôsobom si ľahko značiť ako keby to, čo by malo vám dorazí od tých dodávateľov, kedy to dorazí od tých dodávateľov a podobne. Toto všetko sa prepisuje zároveň aj do našeho objednávkového systému. To znamená, keď si to otvorím akože toho nášho multiadminu, keď si tu otvorím objednávky, a tu mám zrovna filter k objednání, takže tieto na niečo čakajú. Si to skúsim otvoriť, či to znova natrafím, jasne. Tak tu mám objednávku, ktorá čaká na nejaký tovar, je to objednanie dodávateľa. A tento produkt mám, jo, aj tu vidím, že vlastne tento produkt mám na nejakej pozícii v nejakom sektore, to znamená, nechýbajú mi žiadne kusy, ale vlastne tento produkt mi chýbajú 2 kusy, a ja aj vidím, že to pokrie nejaká vydaná objednávka. To znamená, keď mne ten zákazník volá, ja si túto objednávku od toho zákazníka otvorím, tak ja si tu môžem kliknúť, otvorím si tú vydanú objednávku a mám nejaký prehľad o tom,
kedy sa očakáva, že mi ten tovar dorazí, že to dorazí 4.5. a podobne. Zároveň ináč to 4.5. vidíte priamo aj tu. To znamená, že nemusíte na to ani klikať. Ale keby tu bol nejaký problém, bolo by to v nejakom divnom stave alebo niečo, tak tomu zákazníkovi môžete dať vedieť, že tam je nejaký problém. Zároveň sa vám môže stať to, že v tých čakajúcich objednávkach, že tu ten zákazník čaká a je moc hlučný a potrebujete trošku popohnať tú objednávku. Ja, ak som vravel, my to odbavujeme ako keby čisto chronologicky podľa datumu. To znamená, ak prišla v pondelok, tak tá blokuje objednávku, ktorá prišla v útorok. Čo ak ale vy chcete nejakú popohnať, aj keď prišla vlastne neskôr, ale vy chcete aj predbehla frontu. To sa dá spraviť tak, že vy keď tú objednávku si otvoríte v tom našom objednávkovom systéme, napríklad túto, tak zmeníte prioritu. Tá priorita vlastne má vplyv na viacero vecí. Za prvé to ovplyvňuje aj poradie do pickingu alebo balenia, ale zároveň to aj predbieha frontu na objednávanie od dodávateľov. To znamená, keď tu dám najvyššiu prioritu napríklad, tak potom v tomto zozname táto objednávka, tým, že má najvyššiu prioritu, tak pri ďalšom prepočte bude automaticky pokrytá tou najbližšou vydanou objednávkou, ktorá má doraziť. To znamená, že vlastne predbehne tú frontu celú a pôjde do expedície čo najskôr. Alebo my sa to snažíme tak vypočítať, aby tam vyšla čo najskôr. Tak, to sa vlastne snad pokryl to najdôležitejšie všetko. Samozrejme, my tu máme nejaké tisky tých, si môžete vytvoriť šablónu pre celú tú vydanú objednávku, znamená, že ju môžete vytisknúť, alebo si môžete tisknúť štítky pre obsah tej vydanej objednávky. Viete tam samozrejme importovať produkty, to znamená, vy pokiaľ máte nejaký iný systém, kde si vytvoríte, čo chcete vlastne objednať, môžete sa tam naimportovať. Samozrejme, celé je to pokryté APIčkom, to je jasné. Produkty si tam viete pridávať aj ručne, skenovaním, hľadaním, ako potrebujete. A ešte jedna vec, vy keď nás používate, tak máte vlastne k dispozícii aj štatistiky. A neviem, či ich poznáte, to nie je úplne účelom tohto videa, ale toto štatistiky vlastne toho, kde my vypočítame, či je to Ačkový, Bčkový, Cčkový produkt, koľko ste toho predali, na koľko dní máte zásoby a tak ďalej. Vy odtiaľto dokážete tiež pridávať tie produkty do vydanej objednávky. To znamená, vy keď spočítate, že OK, tento produkt vypredám, tento za 6 dní a očakávam, že to sa bude fakt dobre predávať, tak ja si kliknem a rovno sa to pridám do nejakej vydanej objednávky. Či už naplním vlastne ako existujúcu, alebo zase vytvorím ako novú vydanú objednávku. A ešte som zabudol spomenúť, a to je automatické objednávanie. Ste v nastavení vydaných objednávok, tak viete nastaviť tzv. Automatické vytváranie tých vydaných objednávok. To znamená, vy to nemusíte vyklikávať ručne z tých návrhov, ale vy si nastavíte, že ktoré dni v týždni, tu si vyklikáte dni a o ktorej hodine, a že to vytvorí vydanú objednávku na nejakého dodávateľa, to si zadefinujete. A teraz podľa čoho? Vždy vychádzame z návrhu na objednanie. To znamená, že v podstate ono, čo to spraví, je, že si otvorí návrhy na objednanie, vyfiltruje si, podľa týchto filtrov v zásade, produkty, ktoré vy si tu ako nastavíte a vytvorí novú vydanú objednávku, prípadne to doplní do existujúcej. To znamená, ja napríklad chcem, že ja neviem, len na značku Sunto a Linteo a chcem, aby sa len v podstate, buď vždy to vytvorí novú vydanú objednávku, alebo to môže doplňovať vždy do existujúcej vydanej objednávky, pokiaľ je v stave nová. To znamená, vy keď to nastavíte na každý deň, ale vy reálne tú objednávku objednávate len v piatok, alebo keď prekročí nejaký threshold, napríklad kvôli doprave zdarma alebo nejakých minimálnych nákupov, tak v podstate, čo to spraví je, že ono to vždy doplňuje do tej stávajúcej. A ešte si viete nastaviť, či to má zohľadňovať minimálnu zásobu alebo nie. Pokiaľ to vlastne máte odškrtnuté, tak bude to objednávať len to, čo vy fakt musíte objednať, lebo to chýba do objednávok, ale nebude tam vlastne to, čo chýba do minimálnych zásob. To si prípadne viete potom doplniť ručne, napríklad, aby ste dohnali nejakú minimálnu objednávku alebo niečo také. Samozrejme, keď tomu máte nejaké otázky, tak nám napíšte alebo volajte, radi to s vami prejdeme a nastavíme nejaké na tie vaše procesy.